S pocitmi určite pozitívnymi, tešil som sa už za chalanmi. Veľa hráčov je nových alebo na skúške, ale myslím, že tento prvý tréning nám ukázal, že to bude náročné. Ale vedeli sme, že toto nás asi čaká a tá pauza, mali sme nejaké úlohy od trénerov, od kondičakov, čiže verím, že sme to všetci poctivo nejako spravili v rámci možností a verím, že sa dobre pripravíme a uvidíme, ako to potom bude v sezóne. Pre mňa je lepšie trénovať v zime, musím povedať úprimne, lebo tá zima mi nejako nevadí a verím alebo očakávam, že náš tréner brankárov nám dá za chvíľku aj nejakú vestu, ktorá bude mať pár kil navyše a v tom lete tá vesta nie je najpríjemnejšia, takže bude to náročné, ale nie je to moja prvá letná príprava, čiže určite, že to zvládneme nejako, bude to náročné, ale ja mám rád drínu, mám rád, keď sa veľmi maká a verím, že tá tvrdá práca sa vždy zúročí a hlavne to, čo tomu dáme, tak to sa nám aj vráti. Je to tak?